Vedomostné olympiády sa tešia v našom okrese pomerne veľkému záujmu zo strany žiakov i pedagógov. To sa už nedá povedať o technickej olympiáde. Túto skutočnosť potvrdila aj tohtoročná účasť na olympiáde, kde v dvoch kategóriách súťažili iba traja súťažiaci. Ich domovskou školou bola práve usporiadajúca základná škola Jozefa Cigera Hronského. Malým pozitívom môžeme označiť skutočnosť, že súťaže, ktorá je skôr doménou chlapcov, sa zúčastnila aj jedna žiačka. Čo vedie dievča k tomu, aby sa venovalo tejto činnosti? No, ako mala som vždycky oceňovala ľudí, ktorí v tom sa vedeli hýbať. Mne osobne, kým som mala ešte pani učiteľku Korimovú, tak mi to veľmi nešlo. Potom som však, mi to začalo ísť už minulý rok a tak som myslela, že by bolo vhodné ísť aj na technickú olympiádu a skúsiť šťastie. Myslíš, že dievčatá môžu byť vyrovnaným partnerom v tejto oblasti chlapcom? Ja si myslím, že ich môžu aj poraziť. Po otváracích slovách a rozdaní testov začali všetci naplno pracovať. Kým Jakub Belák bol prihlásený do súťaže jednotlivcov, Martina Didiová a Andrej Kočiš súťažili ako tím, no testy museli vypracovať každý samostatne. Krátko pred vypršaním polhodinového časového limitu odovzdal svoje odpovede ako prvý Andrej Kočiš. Myslím, že to bolo celkom ľahké. Ja som sa na to naučil, vedel som teda veľa tých odpovedí a páru som možno nevedel. Bola to v podstate teoretická časť, takže tá nie je nejako ťažká. Stačí sa na ňu naučiť a viete odpovede. Po 30-minútovej prestávke dostal každý ďalšie zadanie. Tentokrát sa jednalo o praktickú výrobu podľa dokumentácie. Tak teda prax je vždy náročnejšia ako teória. No a teda uvidíme, keďže sme dvaja na to s kamarátkou, čiže sme dvojice, takže keď si rozdelujeme sily, mali by sme to teda zvládnuť. Keď uvidíme, teda čo tam bude, ale teda také väčšie problémy, si myslím, že robia niekedy tie rozmery, hej, nedá sa to niekedy úplne odrezať, ale keď tie dodržíte, tak ináč to nie je ťažké. Alebo ešte teda vŕtanie, možno aj teda brúsenie dier, ináč by to malo byť v poriadku. Po prečítaní úlohy sa všetci museli popasovať s údajmi, ktoré boli zadané vo výkresoch a tie potom využiť na vytvorenie svojho výrobku. Po 60 minútach bolo dobojované a súťažiaci sa mohli pochváliť svojimi výrobkami. Tie rovnako ako testy potom ohodnotila komisia a určila postupujúcich do krajského kola, ktorými boli všetci traja súťažiaci. Aj keď by sa mohlo zdať, že pri takej nízkej účasti bolo okresné kolo iba akousi brnkačkou, súťažiaci si uvedomovali malé nedostatky, ktorých sa dopustili. No, ja som hlavne nevedel pomenovať pílky a budem sa to musieť doučiť. Tak ešte raz rekapitulácia. Do krajského kola technickej olympiády postúpili Martina Didiová, Andrej Kočiš a Jakub Belák, všetci zo základnej školy Jozefa Cigera Hronského.